takže došli sme do takého konca, že zastavili nás akurát droty. Neviem, ako budeme pokračovať ďalej. Neviem, tak. ani ja neviem pokračovať. Poď si naťahnite Čo droty. ty si? Čujíš? Nič nenaťahujeme. Naťahnite droty, vidím. Kde chceš natiahnuť Tak droty? tam posun ich, poťahni. Jebe ti. Mokrý sneh. Vidíme, či to dokáže. Ale od auta, ty debil. Nedávaj na YouTube. A ty si kokot normálne. Aha, ručka, jasne. Dávaj! Ťa prevráti, kokotko, by bolo dobre, na videu. To bolo dobré na video, no. Ťa prevráti, bude na videu. Toľko ti dám 500 €, čo teraz už? Dobre. Teraz aký máš to pocit? To však mám piči, ale toto treba. On ho prevráti. Kofi. Ti neboli to tie droty, tam si prevrátený. Poď teraz spodaj Peťovi, nech ťa vyťahne, že keneru dostane. Bože, paráda. Ten drot, bo to až zadný vládnik si čucha. Je tiež taký magot, pojď to, aký má pľať všade a on túto stočí kokot do pletiva. Však ty si debil, však ma stiahlo. Neskúsený. Toto je šofére ukrajinské, za korunu. Neskúsený toto. To musí šmykať, strajať, vystrajať. Musí hrebať, šmýkať, vystrajať, čanti. Ale naťahnite tú droty, to spravíme. Takže aký máš pohľad na to? Môžem vyjebať tu. Čo ty si? Teraz ticho, lebo tu ako natáčame. hej. Toto je mokrý sneh, a teda to. Dávaj, skúšaj im, ja. Iď, nie. Do lici. Do lici. Sánem ja tam vydrieť. Toto, že vidí, ono stiahne, že nechce. To teraz sa kúkaj na auto, ty. Ono, Ja by som ale človek by to- povedal, že také auta nikoho veľmi nezaujímajú, ale jedno video, Vyššie také, čo jazdíme so zadretým turbom, tiež 4x4 oktavie, tak má cez Čo za 40 000 ľadnutí, Ale aj takže... dosť Rómov to zaujíma toto auto. No to väčšinou majú Rómovia také auto. No. A Ukrajinci. Dobre, tak zatiaľ Treba. prvá časť sa končí a uvidíme v druhej časti, že ako to dopadne. Takže majte sa.